V našej relácii sa dnes vrátime o takmer 30 rokov dozadu. Už po štvrtý krát budeme spomínať na oslavy 660. výročia prvej písomnej zmienky o meste Žarnovica. Prečo nie? Veď doktor Jan Gašparík do kroniky mesta napísal, že oslavy z druhej polovice júna 1992 boli najväčšou a najvýznamnejšou akciou kultúrno-spoločenského významu, aká sa kedy v meste konala. Hlavným termínom osláv s výstavkami prác rodákov, s historickým a novodobým jarmokom, vystúpeniami profesionálnych, ako aj amatérskych súborov z mesta a okolia, s kreslením na chodník, s ohňostrojom a v neposlednom rade s historickým divadlom na štadióne bol víkend 20. a 21. júna 1992. Keďže prvá písomná zmienka je o farárovi Fridrichovi z kostola svätého Mikuláša a o zaplatení pápežského desiatku, bolo prirodzené, že sa k oslavám pridala aj žarnovická farnosť. Jej akcie prišli na rad o týždeň neskôr, v nedeľu 28. júna. Veľká omša pred poludním bola slávnostnejšia ako inokedy. Večer bol na programe koncert skupiny Amadeus pod vedením vtedajšieho duchovného správcu žarnovickej farnosti magistra Jána Flajžíka. My oslavujeme výročie založenia tejto farnosti alebo postavenia. Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta sa ľúbila o Bohu všemohúcemu.
Syna a nášho Pána, ktorý nám prichádzal sláviť tieto tajomstvá. On tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb a dával ti vďaky a dobrorečil, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac. Vezmite a jeste z neho všetci, toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Je to krv novej a večnej zmluvy, toto robte na moju pamiatku. Priváza na slávnostnú svätú omšu 28. júna 1992 vo farskom kostole svätých Petra a Pavla pri príležitosti osláv 660. výročia prvej písomnej zmienky o Žarnovici. Hlavným celebrantom omše bol dekan novobanského dekanátu Peter Mišík. Spolu s ním omšu slúžili 80-ročný kanonik Ignác Tonhojzer z Novej Bane, zo Žarnovice farár magister Jan Flajžík a penzionovaný duchovný Miroslav Marek.
Deň pred vysviackou za kňaza im asistoval diakon Dušan Horváth zo Žarnovice. Na orgáne hral Ľudovít Kmeť. Počas svätej omše a po jej skončení účinkoval spevácky zbor Lúčnica, ktorý je súčasťou umeleckého súboru Lúčnica od jeho vzniku v roku 1948. Svoju umeleckú kariéru v ňom začínali napríklad Štefan Babiak alebo Ondrej Malachovský. V čase vystúpenia v Žarnovici viedol zbor už 10. rok Peter Hradil. Aké máte pocity? Ako je Žarnovica. Verím ale, jak tak na vás pozerám, na tie usmiaté krásne tváre, že tu spolu vytvoríme dnes večer niečo veľmi krásne. Dušou skupiny Amadeus bol kňaz magister Ján Flajžík. Do Žarnovice prišiel v roku 1990. 3 mesiace bol kaplánom a potom 6 rokov farárom, z toho polovicu obdobia bol na fare sám. Pod umeleckým menom Manašovský začal ako hudobník, spevák, skladateľ a textár v jednej osobe vydávať albumy s vlastnými piesňami a duchovnými zamysleniami. V Žarnovici už hrával aj naživo so skupinou Amadeus. Na koncerte pri príležitosti 660. výročia prvej písomnej zmienky o Žarnovici s ním spievala Zuzana Kapustová, hrali Otto Haverla, Martin Ševčík, Ivan Mužila, zo Žarnovice Lucián Gondko na varhanoch a magister Peter Jakúbek na gitare. Moderovali Alžbeta Martináková a Jozef Haľko, ktorý je dnes pomocným biskupom Bratislavskej arcidiecézy. Na koncerte vystúpili tiež mládežnícke súbory z Vrbového, Hriňovej, Trnavy, Zvolena, Martina a zo Žarnovice pod vedením magistry Márie Jakúbekovej. Thank you.
Martine sa od 12. do 19. júla tohto roku uskutoční 5. Svetový festival slovenskej mládeže. Spoluorganizujú to tri organizácie, Svetový kongres Slovákov, Matica Slovenska a Rada mládeže Slovenska. Tak to už hej. Je tam pripravený pekný kultúrny a spoločenský program. Očakávame asi 2000 účastníkov, 100 000 zo Zámoria, zo Spojených štátov, z Kanady, 500 asi zo západnej Európy a nejakých 500 000 až 2000 podľa toho, ako zaúčinkujú na vás moje slova, by malo prísť do Slovenska. A dvaja na ten umelý sneh ešte prídu. Nech sa páči.